Vieš, ako na cestu, lebo to máš najlepšie, keď ideš ako a tak, jak Edo vybavil tie húšky. Áno, že zážitok ťa ovplyvní. No, že zrovna svačíš zretové motorstvo. Áno, ja si stiahnem brucho, dobre. To neviem po celý deň. Dáme takto. Som tam. To je tá záhadná No toto nie je fotka. Toto je video. Tak, vidíš. Tak, fajn. záhadná bytosť. Tak záhadná bytosť, ktorá chodila s nami na turistiku, no neviem do ktorého roku, ale 70. rok sme my končili. Ja som 73. 73. končila. A chodila som na učiteľský smer. Učiteľský smer na ekonomii? Áno. Aha. Tak možno, že... To je ročník Freddy Jobin. A bola si na Nešporáku? Áno. Super. A to je pekné. Ten život, dve krajine, život. Hurá! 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 To je pekné. On mal 30. Ja, to bolo dobré, no, to je... Ja. Akože, kedy si bolo jednak 15, alebo koľko, dolár, ako, no a teraz je to všetko stejné, nie? Takže, či tu, lebo tam, akurát, u nás je drahšie pivo a tu je drahší benzín, no, ináč. Stejné, no. A pozri sa, majstra, hej, máš Luigiho. Ja, to je Luigi, no tu bol a pravé bolo cez tieto dvere, fakticky. Tie dvere boli otvorené. Starého rámu, má tam také 3 obrazy, nevšimol si, keď ste tam boli, tak vľavo. My sme sedeli hneď pri parovom pulte, tam sme sedeli. No tam vedľa, no tak som spravil také ze starých okien, také rámy. A ešte mu chýba jeden a každý by chcel len kúpiť tie obrazy, tie rámy. Počkaj, to je tam... A tam Taliansko. Jeden na výšku a jeden takto, a ešte chce jeden, tak som mu spravil jeden. A tam som mu teraz tiež robil... A som povedal, čo prevedá, to v Nitre nemajú hento do keľu. No Nitre je, tam, ja som s tými divadelníkmi, ja som bol... Tí staré stoličky, ja to tak trochu... A ty si chodil, to vlastne. Tí staré veci, no dneska čo kúpite hajky a to je všetko z nový deň. Tady kouknu. No. Vecinka, ty si odpočila. Čo? Tak dáme víno nejaké, nie? Aj ten robila, pak si odpočila. Bereo, no však... Počkaj, Milka musí ďalej, lebo... Že dáme nejaké víno, alebo nie? No, a čo to, kde sa dával lat? No tam sa dal donútra ladno a to bolo ako ladnička toto. Niektorá ženská je ako trochu, nechce bych povedal po slovensky. Není povolná, tak to je ukážem, že nech tu dá ruky, no to natiahnem, no a potom si môžem robiť čo sem. Legionársku? Nie, to je legionár. Z prvej svetovej vojny, on išiel z New Yorku do Francie, do Legii. Tak môj dedo bol legionár. Ja. Ide šampionát futbalový. Ako to bude tu vyzerať?
Veľmi krásne, ne? Tu premietačka je tu, nie? Tak to budeme Rebríky budú oslavovať. dolu padať. Fandí tým Slovákom. Akorát musíme dať vlajku Slovensku niekde ven. Vidíš, ja mám slovenskú zástavu. Teraz ji predávali Tesku, alebo niekde. Si myslím. Takže sem prídu kamaráti, hostia a No, áno, tak to, že tu pozeráme, to sa premieta, tam mám projektor. Takže, toto je Dušanová slievica, Dušanka. No však z Dušanove si mohla dať. No. takže sem si donesú ľudia Áno, fľašu. majú flašku na stojí nalejem, nie? Takže... Žali pre... Na zdravie, cheers. A na zdravie. Ďakujeme za pozvanie. Nádherná večera, nádherná. Kvetinka, neviem, či to nebudeš chodiť aj na fotbal, počúvaj ma, keď bude, či si neodskočíš, ako... Jasný. A všade bola čistá voda. Tak tu postal čas. Majstro, ten sa bude odbavovať teraz. Milanové latifundia. To je maka, ale toto je cícer. No ale to... Ale počúvaj ma, keď budeme robiť Turskou, tam máme ešte plný iba staré. A vládnice to...